Čaute všetci, tu Demne Pixel. Dobre, takže skoro toto máme dokončené, vlastne už je to dokončené. Len potrebujeme odviesť tú elektrínu niekde, kde chceme. Ja by som to dal momentálne... Oni to odstranili. Ha. Tak nič. Môžeme aj toto už odstrániť. Nie, počkaj, je growing. Cancel. On prečo to nerastie? Nie, rastie to. On je 1%. Dáme pozbierať. No, a jak vyzerá toto? Ešte nevyzerá to. Funkčne. A ty tu čo robíš? Dobre, toto zatiaľ nefunguje. Takže potrebujeme oil. Oil. Toto to ešte stále tiež nefunguje. Koľko potrebujeme vlastne? Na jednu pumpu. Koľko máme steel? Nie industrial ingredient, ale to je... Máme 500. Dobre, tak ja toto tu by som zrušil. Deconstruct. Mám napad. Predtým, jak toto zruším, najprv toto tu urobíme. A pokúsime sa to potom vyprázdniť. Dá sa mi, že na manual airlock sa nedá dať automatizácia. A môžeme to zistiť. Čakať, toto dáme prioritu väčšiu. Máme tu niekde manual airlock? Tu je. Viem na to zapojiť automatizáciu. Nie. Takže počkáme. A potom toto tu prečerpám do tohto. Aj toto tu potom môžem vyprázdniť. Hlavne nechcem to rozniesť ešte viac, ak tu je tu. Deconstruct 9. Aj toto tu deconstruct. Teraz pozriem, keby to bolo pod správnym uhlom, možno to viem aj mimo toho urobiť. No, pozri sa. Dobre, a pokús sa tam urobiť pumpu zo steel. Prosím. Nech to vyjde. A toto dáme zamknúť. Nie, dáme auto. Nie, reálne sa to dá. Dobre, zapneme to. Ešte nemám to na čo použiť, ale môžem to zapnúť. Aha, tu bol ten problém. Je tu nakazené? Určite. A poriadne. Tu je Puff Prince. A ešte tu bol Puff Prince. No poď. No a steel je do... 275.
A toto tu vytvára do 150, čiže bez problémov. Skôr budú problém asi tieto bumpy. A tie neviem, ako by som upravil. Teoreticky, keby toto som zrušil, a tak by som dal. A niečo by som vymyslel. Hlavná vec je, že mám tú veľkú zásobu. Dobre, otvárame. A tým pádom zapojil by som aj toto. Počkaj, ale to potrebujeme zapojiť na sieť. Dobre, čo keby som to dal tu? Takto. A tieto tu všetko by som vypol. Tu by sa zišla jedna batéria. Dekonstrukt. Rezervná batéria, keby všetko zvyhol. Jak to vyzerá? Funguje to? Teoreticky mohlo byť. Zatiaľ hej. Všetko má presne. Mohol by mať trošku viac. Dajme to na 100. Viem, že je to viac, jak treba, ale potrebujem vyrovnať to trošku. Bo mám pocit, že vypína, zapína to. Nemáme? Už chápem. Ja som to napojil tak, že vlastne keď táto bomba funguje, tak by to malo ísť. Toto tu ani nebudem riešiť. Čiže to bol ten problém. Ale toto jedno aj vyzerá viac, že ide. Vieš čo, ja to teraz dám. Dobre, a ešte to jedno. Dobre, a teraz všetko vrátim na 90. Čakaj, nie ty. Ty musíš byť naplno. Dobre, poďme sa pozrieť pre istotu, že či je to reálne 90. Potrebujeme koľko? 90. Koľko produkujeme? 800, čiže 3200. A tým pádom toto jedno by som mohol zapojiť. Toto tu. Takto. A toto tu bude rezerva, ktorá bude nastavená, keď to klesne pod 10.
ale toto dáme priorita 9, dobre. Máme. Pafot. Tvoja doba končí. A tu máme Pafot Prince. No poď. Si blízko. Prečo nie je elektrina? Niečo tu chýba. Aha. Tak. A ešte... Čkať. Tak. Tak. Čiže ja produkujem nadmerné množstvo. Teoreticky by sme to vedeli upraviť deconstruct 9. Dáme tu smart battery. Takto a dáme automatizáciu na všetko. A tým pádom teoreticky by som to nastavil, že by to nepracovalo zbytočne. A tieto pumpy nebudú pracovať kvôli tomu, že tu nebudem spotreba. Skúsime. Aj toto tu vlastne bude stať, dokedy to neklesne po 20. A tu sme chceli tú batériu. Neviem, či tu chcem dať batériu. Vieš čo, áno. A smart batéria by som nemal straty. Dobre, takže keď to klesne pod 30. Inak nepracuj. Potom do budúcna môžem dať viac a pozrieme sa ešte, jak to vyzerá z carbon dioxide. No, celkom priateľne. Hit damage. Deconstruct. To dáme cancel. Dali by sme to... Aluminium je dokoľko? Dal som to dekonstrukčine. Hej. Čaká kancel. Deväť. Počkaj, čo sa deje? Niečo sa deje. Dobre, máme niečo nové. Pixquid, nič. No, skoro je toto hotové. Ja by som toto tu nejak uzavral. Nechoďte tu. Nepočkať, to nepomôže.
Nie chcę to przepoić. 24, kto je vystresovaný? Mia. Prečo je stresovaná? Dobre, čiže toto tu funguje. A toto tu už nemusí bežať. Dobre. A potom mohli by sme zapojiť aj tieto tu veci. Vlastne ja som to mohol dať. Už vidím problém. Deconstruct. Ale dáme to takto. Jak to vyzerá carbon dioxide? Už lepšie. Tu čo skladujeme vlastne? Slime. Nie najlepšie miesto. Uzavrieme toto, aj toto. A tu postavíme to konečne, čo chcem. Heavy Wad Wire. Priorita maximálna. Dobre, nemôže ísť tady ani tady. Kvôli tomu, že toto je prepojenie medzi tým a tým. Dobre. Takže teraz môžeme to prepojiť. Môžeš? Môžeš. Aha, preto to nestávajú. Počkať, toto tu dáme kancu. Potrebujem niečo odolnejšie. Niečo normálne. Gold. Dobre, tak pozrime sa. Čo nám ešte chýba? Toto to produkuje, nadbytok. Spotrebu nemáme. Chcem len prepojiť to s týmto. Teoreticky by som to vedel dať priamo tade. Takže toto tu... Koľko máme nastavené batériu? 11% dám na 20.
OK, a toto tu dáme. Dosť veľa tam toho mám napojené. Dáme to takto. Teoreticky toto tu možno je bližšie. Nechápem, prečo som to nedal tade. Dobre. A ešte ten plastik. Dobre, na budúce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.